Ja som ani potom na to nevozil. Na ceste je to horšie, že? Keď zatočíš, aby sa neprevratilo. Však musí sa naglopiť, no. Zmizol mi. Však si ho približ. Toľko nejde. Tak utekaj za ním. A tu máme to druhé video. Neviem, kde bolo to teraz. Už tam mám dve zrazu. Hej, to je dobré. No neviem, ale neviem, kde bolo to teraz. Poď. Kde hen tadiaľ? Ťažko. Koľko si ja to by napšli. Poznať. Už sa prevrátil. Musí nakoniec dopredu. Nemusíš poznať, čo si s tým môžeš dovoliť. A bál som sa ísť stade. Vieš ako, nechcem to, ne, nie je to moje. Niečo sa stane. Lenia si pekne vyslúval. Ja viem, ale náhodou sa tam zaporím. Počkaj. Dado, zavoláme dopredu. Daj hore. To by sa aj dalo. Tady aj vyjdem. Píčky. Poza mnou. Rado sa do toho dostala. No. Dobrý, na budúci týždeň z Bratislavy a pekne. Nepotrebujem, aby to vystalo. Janula, to je paráda, Janula. Sportovočky. Musí ísť? Tak keď si na to zvykneš, to ide. Poď tadiaľ hore. Ja ti chodíš, poď. Ním tadiaľ, choď oproti. Oproti. No to vyšiel, no. Tam je čo za tým, hlupákom? Rovina. Hej. Kde strom? Káka, dáš to dostal do ruky. A už vieš, kde sa máš naklopiť. Sa nedá pozerať. Aj dá sa aj. Môže mať na to, ale takto zachytovaný. Dole, to sa razí. To ti jebe. To sa dá ísť v pohode. Tak keď som ja zišiel, ide.
jojo, to sa dá. A ja som sa bál prvýkrát. Idem dolu. Odporu pozrie, že nie je. No. Čo tá reťaz tak normálne preskakuje? Paľo sa nám stratil v húštine. Pozor. Na stave sa dalo v pohode vyniesť. Na 150 to je dobre. Dobre, to je silné, no. Pravda. Počúvaj, hlavne to je dobré, že je to variátor. Vieš, že nemusíš nič robiť. Normálne na zadnom ide. Normálne na zadnom ide. Kokot.